Uhadnete intro, ktorého slavného youtubera som chcel napodobniť? Oh yeah? But can you do this? Bam, čaute, Gogo, vidíte pri ďalšom videjku a dneska to je podľa dobe Let's Play, keďže si čítam vaše komentáre. A najviac vás písalo, že chce hororovú hru, tak som si spravil taký malý rešerš a hľadal hru podobnú tým najúspešnejším na mojom channeli, čiže niečo Slenderman Escape Room style, nech tam sú jumpscary, nech to nie je príliš dlhé, aby to bolo ideálne na nabitú jednodielovku. A našiel som hru SCP Containment Breach. SCP znamená Secure Contain Protect a ide o inštitúciu, ktorá má skúmať anomálie a rôzne nevydarené genetické pokusy na ľuďoch, teda skôr ľudských morských prasiatkách, s ktorými sa budeme postupne stretávať. A ten, ktorý by sme sa mali údajne bať najviac, je dvojmetrová betónová soška, ktorá sa teleportuje a pohybuje rýchlosťou 60 až 90 km v hodine, ale jej slabosťou je, že keď sa na ňu pozeráte, sa nemôže ani pohnúť. No bude to zaujímavé, môžete sa pripraviť na veľa lakačiek, krásnu grafiku, keďže toto je Unity remake dosť známej hry, myslím, že mala svoj hype pred 3-4 rokmi, takže to bude... A preto som dneska strávil 2,5 hodiny setupovaním to u mňa na kompe a nešlo to. No maj, že zabitý čas a nič z toho. Ale shoutout tu Dušanko, tuto jeho hlava, keďže sedím teraz na jeho setupe a túto funguje. Neznáme odvodu, ne, že by si Gogo nevedel nastaviť počítač, okej, všetky ostatné hry fungujú, táto mala 9 FPS. Extrémne sa na to teším a teším sa na vaše ohlasy. Do hry sa musím registrovať, dalo nám to už meno subjektu, pôvodne by sme boli teda D9341, už veľa dankov tu dneska mali, ale my si dáme bomba klad, aj, Rastafarian represent. Ne, do hororovej, to si necháme na PUBG, do hororovej hry sa hodí niečo iné, dal by som tam laboratórny s dlhým O, keby nemal Dušan dlhú anglickú klávesnicu. Laboratórny patkaň 338. To je moje meno. Ďalšie zo super vlastností tejto hry je, že mapa sa generuje náhodne. Jak tomu bolo v Diablo 2, vždy ste to zapli a mali úplne iné rozostavenie mapy, čiže aj nepriateľov ste stretávali v inej postupnosti. Oh, a už tu vidíme, hovoril som SCP 173, alebo prezivka Uslit. To je náš hlavný nepriateľ, toho sa máme bať. Ten by ma roztrhal na Frankfurtce, keby chce. Wow, jaké krásne to tu je hladké, koľko FPS to má. Ako to je možné, že u mňa to nešlo? No dobre, diváci, hlavne všímajte tú grafiku. Unity má síce krásne spracovanie, ale je známe svojou nestabilnosťou. Takže preto mi to možno aj nefungovalo. Ovládanie klasické, CTRL crouch, hýbeme sa. Ečkom bude pravdepodobne ovládateľnosť. No dobre, zjavili sme sa v takejto rúmke. Medzerníkom si ovládame žmurkanie, pretože budeme si musieť dobre rozmyslieť, kedy žmurkneme. Každým jedným žmurknutím sa príšera približuje, keď ide konkrétne o túto. A keď vôjdeme za tieto dvere, už tam je určite riziko toho, že ju stretneme. Môžeme ísť ešte na poschode teda. Na začiatku máme takúto možnosť rozhodnúť sa, aby sme sa na to pozreli zhora prípadne. Aha. Tieto dvere sme si práve otvorili a máme tu vzadu nejaký kancel. V hre by sme mali skúmať aj spisy a pozerať, čo máme na počítačoch pootvárané, keďže nám to môže v úniku z tohto inštitútu pomôcť. A už sa dejú prvé nepríjemnosti. Táto príšera, som si o nej čítal, je síce creepy, ale nemala by byť nebezpečná. Ne, táto, to som si o nej čítal. Nemala by byť nebezpečná, som chcel povedať. Nemala by byť nebezpečná, tak to bola iná. You lost the game, game over. Dobre, ideme ešte raz, toto je nič, to nebola hra. Tak sme zistili, že od momentu, kedy otvoríme tie dvere, už nás môžu prišli naháňať. Tak to ešte neaktivujeme, ale ideme sa pekne pozrieť do kanclu, kde nás zahnal do rohu, lebo som si to spustil prískoro. Tu máme fontánku firemnú, tuto nejaké poznámky, ako som hovoril, môžeme nájsť niečo užitočné. Tak všetko pokúkame, medzerníčkom si žmurkáme. Žmurk. Oh, už počujeme nejaké zvuky. Aha, to je iba také chladenie v tom počítači, no výborné, tak tí majú asi Ati Radeon. Toto je také poriadne vodné chladenie, také, že výkon normálne člnu. No môžeme sa tu pozrieť na poznámky. Attention personal, a side lockdown in effect. To znamená, že uzatvorili celý ústav, všetci utekli a ja som tu jediný preživší. No fajne. Čeknem ešte druhé dvierka na poschodí zavreté. Tam budú asi ostatní zamestnanci bezpečnej vzdialenosti uzavretí, ale Danka tu necháme posledného. Uteka takto krásne po ústave. No dobre, tieto dvere si môžeme zamknúť ako rezervu. Dobre, nech mi nevlezú, aspoň tam na začiatok nemáme aspoň jedno bezpečné miesto. Prvé poznámky, ktoré môžeme otvoriť ako Ičko, Ečko, Účko, Pečko, Tápko, Tábom. Equipment nemáme žiadny, alarmy si nemôžeme zapnúť, ale kódex tu máme. Takže našli sme SCP-173 protokol.
to je fotka nášho kamaráta, nášho krásneho subjektu. Už asi inak som si domyslel, čo znamená to juslit, to slovičko, ktoré mi bolo doteraz neznáme. Druhá príšerka, ktorá sa mi objavila, mala class neutral alebo low danger, čiže nebola málo nebezpečná. Toto pravdepodobne znamená prekliate nebezpečná. Takže príšerka musela byť v betonovej miestnosti so špeciálnym zabezpečením, okná museli byť 5 metrov nad zemou, takže fajne. Máme tu nejakú nápovedu, jak s ňou bojovať, toto je zvýraznené, čiže to bude pravdepodobne praktické. Keď je soška zanechaná nepozorovaná, tak sa začne pohybovať. A jej rýchlosť je 60 až 90 km za hodinu. Keď niekto vchádza do jej miestnosti, je upozornený, aby nežmurkal. Krásne, tak budem mať tak vyschnuté oči po tomto let's play. Maj výzinky, nový sponzor Gogoman TV. Ale pozor, táto soška je extrémne nebezpečná a pokusí sa zabiť hociakého človeka stretne. No super, tak snad stretneme aj tých miernejších. Zatiaľ sme mali kontakt s tiež nie moc priateľským subjektom. Tu máme nejakú provizornú lekárničku, ktorú nie je možno použiť. Ďalšie dvere, ktoré neotvorím, ale najprv preskúmame. Aha. Toto bol jej domov. Spevnený betón, iba takéto okienko na komunikáciu s ňou, asi odtiaľ sa dávala strava. Neviem, čo taká betónová príšera môže jesť, ale ešte aj zabarikádované sú tie okna. To je v ryti toto. Dobre, že ste upustili, chlapci. A si otvárame ďalšie dvere a príšerka je niekde v strede objektu. No, výťahom dole, super. Takže nechcel sa jej zdrhnúť z budovy, aby terorizovala celý svet. Ona si proste chcela zgustnúť na zvýšku tejto budovy. Tá grafika je naozaj pekná, ktorá po jednu hru mi to môže potvrdiť. Fuck! Pozor, toto je dekontaminačný plyn. Ten nám spôsobuje častejšie žmurkanie, čiže keby že ju stretneme tu, sme v ryti. A ešte nás to je dúska, rýchlo von. Nekontaminuj ma! Von! Zavreť. Tu už je menšia koncentrácia toho plynu, ale stále ho tu máme. Počkaj, ono ma to vraždí! To som si nevšimol, rýchlo von! Aaaa, tam je tá príšera. Si skapal. Si si nedal plynovú masku. Dobre, ja som iba chcel otestovať, čo to s nami naozaj spraví. Nevšimol som si úprimne v prvom momente, že mi to začalo ubrať život. Víte, ďalší z nebezpečných subjektov, SCP-939, ten má 2,2 metra, 250 kg, má špeciálne hlasivky a dokáže ľudí zlákať tak, že napodobní ďalší ľudský hlas a vy už sa tešíte, že stretnete kamoša a potom vás zabije toto. Zabíja občas. Sivír, akože není toto najhoršie, čo môžeme stretnúť, ale je nebezpečné. Dobre, taktiku už máme, horajšok sme preskúmali, nič už to, čo sme nenašli. Tento čávo náhodou rezervnú plynovú masku má? Nemôžem si ju zobrať? Halo? Ja si prosím. Asi nie. Dobre, no. Zavrieme tieto hlavné dvere a ideme rovno na to. Spis nepotrebujem, už sme si prečítali. Nič nové nás to nenaučilo a hovorím, mapa je vždycky náhodná, takže si nepomôžeme. Vošli sme úplne inam a už je tu decision. 4 dverí, tento, čo to je? Auxiliary ventilation, takže záložná ventilácia. Spustili sme to. Tak možno to odsalo tú miestnosť, kde sme dole mali problém dýchať. Nie, odsalo to odtiaľto vzduch, fajn, krásne, ale zamklo to všetky dvere, tak čo mám robiť teraz? Počkať asi. O nie, zas to dalo tento! Toto je dekontaminačný plyn a toto je dekontaminačná komora. V tomto rýchlejšie šmurkáme, vidíte, že nám to beha hore nula. Tak, poriadne spustili sme ventiláciu, teraz pôjdeme do tohto blúdiska. Dá sa to sejvnúť? Už by som to sejvnul. No výborne, tu máme domy na konci chodby. Čo tento robí? Aha, otvoril vetresu šachtu nad nami. Nie, on otvára iné dvere. Tak, tieto ideme ďalej. Ja si budem nechávať za sebou takú náhradnú zdrhaciu cestu, ktorú zavrem, až keď prvýkrát uvidím betonového kamoša. Môžeme stretnúť aj subjekty, ktoré nebudú nepriateľské, takže nejakých ľudí, ktorí tiež hľadajú únik, to bude ešte zaujímavé. A určite môžeme nájsť pomocky, ktoré môžeme použiť v ďalšom boji proti týmto subjektom. Gate unlocked vo všetkých celách, výborne. Status neznámy u všetkých subjektoch. Výborne, no ma teší tento stav, v ktorom sme. Už to teraz treba začať brať vážne, aby sme nemali smrť každých pár minút. Tuto zatiaľ nič zaujímavé na poschodí. Haló, je tu nejaký betonový kamoš? Keď hej, tak nevyliezaj, dobre bráško? Tady už to začína vypadať nejako nebezpečne. Tyhle mříže, to je ako poriad. A bludisko pred nami, miestnosti vyzerajú... Táto vyzerá inak. Ľavo či pravo? Črevo vľavo. Pokračujeme v tejto krásnej prehliadke inštitútu, ktorý sa zaoberá takýmito super príšerkami. Aha. OK, hovoríme o príšerke, rovno sme našli celú nejaké ďalšie. Prosím, to je kamoš. Nie, je to opustená celá. A mal tu zelený gombík. Najprv si prečítame, o čo šlo. Neslačím gombík a nespustí mi to smrteľný plyn. Aha,
Toto je SCP, čiže subjekt 714. Že tento subjekt musel byť uschovaný v špeciálnej cele s veľmi vysokým zabezpečením a pracovníci od levelu 4 mali k nemu prístup. Aha! Pozor, v tejto miestnosti to nie je živočích, ale predmet. Pretože tento ústav sa zaoberá nielen takýmito mutantmi, ale aj rôznymi artefaktmi. Tento prsteň, keď si ho dá na seba človek prvýkrát, tak zmení veľkosť, to je niečo jak prsteň s pána prsteňou, že sa vám prispôsobí na prst. Ľudia, čo ho nosili, sa cítili unavení a psychicky vyčerpaní, spomalí vám reakcie, zniží mentálnu kapacitu, ale tento prsteň má aj svoje výhody. Pozor, počujem zvuky, to nejde dobre. Môj Bože! Nie, ja som si čítal, nekúkaj na mňa, nechcem pokaziť tu kontakt očný. Nie, žmurkol som, rýchle preč, zavrieť a rýchle preč, chcem to sejnúť, rýchle preč, keď stratím s ňou kontakt, ona sa môže chytať a teleporta, rýchle preč. Oh shit, otvárajú sa tie dvere, tu už je ďalšia príšerka, cez ktorú som práve prešiel, sa už zo zeme zjavuje. Dobre, zatváram aj tie dvere, fuck, chcel som povedať, že ten prsteň má aj pozitívne vlastnosti a tým je, že ste odolní voči plynom. Plus, keď sa vás niekto snaží psychicky ovládnuť, ste rezistentní a ten ide po stene, ten sa teleportuje, tento tu kamoš. K temu potrebujem tiež nejaký spis, aby som vedel, ako zabrániť útokom od tohto jedného. Už cítim tú atmosféru hororových hier, ktorú som dlho teraz nemal. Fakt som spomalený. Dobre, rýchlo von. Pozerajme na ňo, aby sa neteleportoval, aj tak sa teleportoval, kamoš. Super! Dobre, stichla nám hudbička, akčná, to znamená, že možno budem na 30 sekúnd bezpečí. Jak som sa spotil! Aj na miestach, na ktorých by sa nepatrilo. Fuck, to ste nepotrebovali vedieť. Joj, nevadí. Máme predmet, ktorý nám pomôže v ďalšom boji. A kde to sejbuje? Musím zaznájsť úvod? Neraz to sejbnúť. Super, našli sme ďalšie dve celí. Snad tam budú nejaké pomôcky a nie nepriatelia. 500 a 1499. Máme tu popisy. Poďme si prečítať obidve. No dúfam, že ma po pričítaní zas niekto nevyruší, lebo strašidlo to prekladám a potom útočia na mňa. Ďalšia vec, ktorá je prísutná len levelu 4, čiže vysoké zabezpečenie a musí byť na suchom a studenom mieste uskladnená. Je to veľmi malý plast, ktorý obsahuje 47 červených piluliek. Keď si dáte pilulku, tak vylieči všetky ochorenia a ste odolní proti plynom a zase rôznym veciam a ochoreniam. A ďalšie pokusy a vytvorenie kópie týchto piluliek boli neúspešné. Nie je to možno, že proste tam je nejaká aktívna látka, ktorú nedokážu napodobniť. SCP pod level 3 majú zakázané to držať. Tabletka nie je na to, aby sa používala, keď máte hangover, čiže keď máte opicu a bolí vás hlava, aby vám nebolo zle na druhý deň, ale keď máte AIDS, tak si môžete vypýtať povolenie, aby ste to použili. Tu máme zvýraznenú časť ďalšieho subjektu. Aha, nie subjektu, ďalší predmet, ktorý nám môže pomôcť. Víte, konečne sa nás obratilo šťastie. Nachádzame takéto pomôcky. Dobre, super. Je to plynová maska. Výborne, tak obidve potrebujeme. Bum, bereme plynáčika. Otvárame toto. Bum, kde sú tabletky? Nie, niekto ukradol pilulky. Nejaký drogista tu bol. Tak sa pozrieme, čo máme. Tieto dve. Môžeme si ekvipnúť. Dúfam, že tam nie je nejaká životnosť tej masky. Čo? Počkaj, o tom sme sa nebavili, ja som si zle prečítal popis toho. Von. Idem si prečítať teraz dôkladnejšie popis tej masky. Je to sovietská GP5 plynová maska. Nice. Takže keď si nasadíme masku, nás to teleportuje do neznámeho priestoru, kde môžeme vidieť vysoké čierne veci pripomínajúce veže. A v tom momente sme neprístupní príšere, ktorá nás naháňala alebo sa teleportovala za nami. Takže to môže byť kľúč k tomu na chvíľku zdrhnúť od betónovej príšerky, ktorú sme stretli. Teda pomôcka. Nice, to sme boli, no. A blížime sa ku začiatku. Dobre. Co tady? To ešte zavřelo. Nemôžete si vrátiť na začátek. A nie, ja si môžem zavrieť tamto cestu a vrátiť sa takto späť. Nice. Dobre, takže predtým sme si vybrali cestu ľavú. Tu uzavrieme, aby nás točná zdáňalo, prečo sa našlo aj tu. Aj keď tomu pravdepodobne dvere nezabránia, keďže sa to teleportuje a ideme hľadať ďalej. Do not enter chemical chamber without protective equipment. Dobre, teraz som si to prečítal, takže bez nejakého ochranného obleku tam nemáme vojsť, to bude tam ďalší subjekt, class USID. A fakt si to tam preložiť po tomto video, alebo napíšte komentár, čo to znamená. Teleportujúci sa objekt a je tam nejaký plyn. Tak čo máme, čo by sme si mohli dať? To je kvôli psychickému týraniu. Nasadím. Dobre, máme na sebe prstinok, bude chvíľku vytupený. A nemôžeme sa tam dostať, to zamknuté, tak si ho dáme dole. Jau, aké pískanie v hlave, ale na chvíľu, máme rozmazané videnie. Ok, na jednu stranu prežijem, ale na druhú stranu mám oslabené zmysly. Aha, tuto vidíme z druhej strany. Bolo k nemu zamknuté a vieme prečo. Tak tu si môžeme pozrieť cez ochranné sklo. Keď sa na ňu nepozerám, teleportuje sa. Áno, teleportuje. Môj Bože, dobre, takže táto ochrana miestnosť tomu vôbec nepomáha a spustili sme jeho teleportáciu, ale tento
toto je tá príšera, ktorú som sčítal, že by nemala byť nebezpečná. Tá iba proste má za úkol vystrašiť, tady teleportovať sa, dať sa do jamovacej pózy, keby išla tancovať. Je to v pohode. Hen za mnou, furt iba nejaké party pózy. To je chillé, to je kamoš. Nazvime ho Truhlík, lebo má také ruky, lebo Truhlík nič nezmôže iba tancovať. Dobre, Truhlíku, tak ty tu na mňa počkaj, ja idem ďalej k reálnym nebezpečenstvám. Bož môj spojenec, keď ujíš betoňáka, kopneš do vajec. A tam je betoňák! Sáááá, ty si tu so mnou, brako! Ty môžeš, ten druhý, ne? Oh shit, a už sa tam nejaká ďalšia prišerka objavuje zo steny. Zastá to, čo ma naháňa. Nie! Nie, tam je subjekt, musíme utekať ďalej po chodbách, musíme sa dostať čo najďalej. Truhlík, ty poď so mnou, ty si kamoš, ale... Zrazu sa tam zbehla nejaká party, vidíš, tvoje dance moves boli tak dobré, že normálne sa chceli pridať takéto ďalšie prišerky. Čekuj. Zatvárame kasino. Tuto je nejaká prdiaca šachta, vidíte, že je tu dobré odvetrávanie, že tu si môžete upustiť a nikto vás nebude upodozrievať, lebo to za posledky zmizne. Shit, tento stále nechce upustiť od toho, že nás naháňa a ide všade za nami. Dobre. Tu už by mohol ako si dať kľud, pohol. Vrátime sa späť do tohto bludiska. Zazínam, tu sme ešte neboli. Tu vyzerá byť nejaké security room s super odvetrávacím počítačom ďalším. Fajné chladenie. Super na gameplay, není rušenie v pozadí, šuštanie. Pozamkyňané toto, to je nič. Ty kokos! Jaký jumpscare, ideme preč a týmto smerom. Dobre som sa zosral, ty riadne som sa zosral, decentne. To je mi jedno, že to je ten druhý. Tento betonový, ten je najhorší. Tu nechal za sebou tieto mokré škvrny, hej, ten čo ma naháňal pešo. Aspoň vieme, kadiaľ sme pred ním utekali. Si môžem takto trasu nejakým spôsobom sledovať. A pozor, lebo toto je lepkavé. Čiže keď cez to prechádzame, nás to spomaluje. Truhlíku, vyšlo ti to zázaraz, vystrašil. To by chcel nejakú minimapu tohto priestoru, nie tu, že keď stlačím M-ko? Nie, to musíme nájsť. Ale aspoň vieme, že tá možnosť tam je. Ešte sme nestretli príšeru, pre ktorej by som mohol využiť ten svoj prsten. To by som chcel vyskúšať, nejakú psychohypnotickú vec. Niečo, že by sme zrobili túto. Možno neskôr budeme tu. Táto je v ryti, ja budem žmurkať. OK, nespúšťam ho z pohľadu, teraz mám dlhé žmurknutie. Rýchle. To bolo dosť tesné, ste to videli, ste to cítili, že? Úplne mám, tak zježené mám lítka, také zimomriavky, no má je 2 cm, také zimomriavky mám. Ironia je to, že ten najviac cute, alebo teda funny monster je ten, čo vás reálne môže zabiť. Na jednu ranu. 420 kg hovada, či koľko váži. Wow! Tu sme ešte neboli, toto vyzerá jak vnútri nejakej vesmírnej lode. A ideme do podzemia. Shit just got real. Tu bude zaujímavá lekárnička, ktorá nám nepomôže, super. To ryti, musím ho pozerať. Už zabudám skloňovať, keď mám tlaky. Budem sa... To bolo nejaké nepríjemné, fakt som sa zlákol. No aj pukol mi väzy, no aj mi zlomil väzy, ani nepovedal sorry. Som sa na ňo pozeral, vybehol som hore víte a potom nič, no. Tak niekedy sa očividne nedá zdrhnúť. Videli ste, urobil som návšie, čo som v tej situácii mohol. Load game, nič. Posledný pokus na dneska. Potkan s kapslokom, to dá. Všade to je nejak zaplinené teraz, mali by sme zapnúť odvetrávanie. Allocated prisoners only. Pozor, služobný výťah do podzemia, kde sme sa nedostali, lebo nás zabil betoňák. Ideme. Toto bude zaujímavé, tam sme ešte neboli. Výťah bude taký bod, ktorý si... Oh shit. Nechcem skápať, teleportujem sa. Víte, super, to neviem, jak som si pomohol. Iba som zdržal čas. Sme v tom alternatívnom svete. Vy ste kamoši, alebo ste nepriatelia? Povedz mi. Haló, postava. Asi nepriateľ nie si, lebo si hľadíš svého. Každý tu iba tak randomne kráča a presne rieši svoje. Dobre, no ale teraz si dám tú masku dole a budem späť tam, kde sa budem dusiť, takže musíme čo najrýchlejšie zakliknúť výťah. Zadusí sa skôr, ako sa mi načíta obrazovka, nie? No jasné. Jo, Patkan 338 späť v hre. Poradný laboratórny ústav, render 69, čiže napravo táto mu ver, plynová maska, poriadna rúska. Tu sme ešte neboli a toto je možno tá nádoba, ktorú sme hľadali. Aha, tá kačička. Som slepý? Či sova? Čo to je? Albinovský pinguín? Ktorý sa vznáša sám v miestnosti s červenými očami? To je vznášajúci sa zuhľadný pinguín? To je creepy. To je creepy.
Je tu nejaký neviditeľný duch, ktorý sa s nami zahráva? Aha, to je jeho popis. Super. Môžem si prečítať. SCP-79 je zabalené v malej, dvojito zamknutej miestnosti, zapojené káblom k sade batériek a solárnym panelom. V žiadnom prípade tento predmet nezapájajte do telefónnej linky, internetu alebo steny. XCD Sorcerer Microcomputer, takže ide o nejaký mini počítač postavený v roku 1978, že tvorcovi tohto predmetu išlo o to vytvoriť malý počítač s umelou inteligenciou, ktorý je nastavený tak, že sa sám zdokonaluje. Potom samozrejme nechal pár mesiacov v garáži, zabudol na neho. Tak začínajú tieto hororové príbehy. Že software tohto mikropočítača sa vyvinul natoľko, že mu hardware nedostačoval a v roku 1988 si to uvedomilo a chcelo sa preniesť cez modem do Krayovho superpočítača, ale zariadenie bolo predčasne odpojené a prenesené do tohto ústavu. Fuck. Keby ho neodchytili, tak ľudstvo je prdeli! Akože to už sme dávno, už toľko koncov smeta sme zažili, že dovi. Prešlo Turingov test a vyzerá byť veľmi komunikatívny, aj keď nepriateľský a nenávistný v tóne, že má strašne malú rámku, takže si pamätá iba posledných 24 hodín, ale nezabudlo svoju túžbu utiec, takže nenechávať to v miestnosti s otvorenými dverami. V prvom rade, čakaj! Mikropočítač duchovský. Fakt je toto ten počítač, alebo to je niekde inde proste schovaný? Alebo to je zavreté v tejto skrinke. Aha. Ešte tu sú nejaké papiere. Ďalšie. Poďme na to. Cikoky! Našli sme ďalší spis. Jedno z najnebezpečnejších subjektov, ktorý musí byť držaný v 5-metrovej kovovej kocke celý čas. Byť sledovaný, kontrolovaný aspoň raz týždenne. Má 2,38 metra. Ukazuje... Dobre, čítame neskôr. Zase niečo deje. Nie, nie, nie! Tento! Postav sa! Postav sa! Otvor sa! Zatvor sa! Zatvor dvere, rýchle sa! Idem ja ďalej, ty koko! Som sa dobre vystresoval. A! Čo prosím? Dámy a páni, ak by ste mali záujem, princíp hry ste videli. Berte toto jak pilotný diel. Chcete z tejto hry vidieť viac? Dneska tam bolo veľa čítania. Málo kilovania, ale tak asi to je o tom, aby ste sa dostali do toho spodného poschodia s dostatočným gírom. Hoďte like, ak to bude 20 000 lajkov z toho, môžeme spraviť sériu, aby som videl, že dostatok z vás mal to reálne záujem. Mňa to bavilo, aj keď mám to nervy. Lebo som párkrát skápal, ani neviem prečo. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, vidíme sa pri ďalšom. Majte sa, čaute. Vaša. Riadne som sa spotil.